Babi! Prepáčte, že som vás vystrašil, ale keby ste boli náhodou Mobile Fox členmi, tak vyhrávate tieto AirPody hneď teraz na ruku. Nie ste náhodou? Nejsme. Kalani, what's up, sorry, že som vás vystrašil, ale ak by ste boli náhodou Mobile Fox členmi, tak vyhrávate tieto AirPody. Ani jeden? Môžeš ho hodiť, keď chceš o zem? No poď. Môžem sa pozrieť, či prežil. Jo. Je to v pohode? Babi, prepáčte, som vás vystrašil. Prepáčte. Máte stiahnutú aplikáciu Mobile Fox, áno, tak vyhrávate tieto AirPody hneď teraz na ruku. Mám. Ne, tak aspoň hoďte týmto telefón. Môžeš ho takto odhodiť. To nefunguje. Môžeš tam a... Ne, hlavne nie dole. Ona to podľa mňa, ty to chceš strašne rozbiť. Poďme sa... Bude rozbitý? Ty sa pozeráš. Jak to je možné? Chceš aj ty teraz? Je to na tebe, aby si ho čekla. Ochráň. Dobrý, ne? Mobile Fox je najlepší.